title. Vás si uvedomíte, že Rinčania nastupovali v pozícii obhajcu majstrovského titulu. Krásny center a nie je to gól. Brzdená akcia, ale Azanko pokračuje ďalej. A je to gól 1-0. Trenčín, 36. minúta. V metre defenzíva Žiliny bola rozhodená a Azango striela mimoriadne dôležitý. Filip Azango. Šemrin robí maličkú chybu. Nie malú, ale veľkú. Neuveriteľný moment a už samomraz nemôže zakončovať. Centrovať kapitán Pečovský. Kaša zakončuje a je to gól! 65. minúta, Filip Kaša. Už aj číslo 26 Hilerico a takmer koncovka pre... Pečovský, tak už nie. Záverečný hvist. Čatakovič. Spolupráca s Azangom. Azango si robí priestor a je to gól! Trenčania. Teraz možnosť pre Balaja. Obrovská šanca, nie je to gól. Neuveriteľný moment. Môže Lavačkovo centrovať. Nebezpečný center na vzdialenie Šužrť. Obrovskú šancu, ktorú Žilinčania spálili. Naoši urobil úspešnú kľúčku, dokázalo centrovať. Balaj! Nie je to gól! Strela, ešte samomráz. Ďalší strelecký posun. Neuveriteľný záver, neuveriteľný závar. A máme to za sebou. Myslím si, že tento zápas bol výborným vyvrcholením tejto sezóny. Stretli sa dve kvalitné družstva, ktoré si to rozdali na ihrisku. Úžasný zápas. Technicky, rýchly, v tempe, 120 minút, čo tí chalani predvedli z obidvoch mustiev. A není Európa, tak Žilina prepáž, no není Európa tento rok, tak, ale chlapci išli na dno svojich síl a bolo to len o nepremenených šancech z našej strany.